Pripomeniem, slečna príde k doktorovi a on hovorí, po vyšetrení hovorí, tak každý deň by ste mali zjesť jedno vajce. Ale ja vajce neznášam. Som povedal zjesť, nie zjesť. Ja som sa minule oblial vínom a som zistil, že som sa vlastne obvinil. Veru, ja, vidíš dobre. Čo ty, no. Počkaj, ale také, no, že výraz zaviniť reálne existuje, že keď sa pije víno, alebo sa degustuje tak, reálne sa zaviňuješ na začiatku, si dáš také ako, že zaviňovacie, len taká... Ešte na Rusnakoch je vinovatý. Vinovatý, hej. Vinovatý. Čiže vinný. Vinovatý. Ako vinné, čo je pri Michalovce. Dobre, tak to by sme mali za sebou. To je tak ako, je vinný strik a potom je nevinný. Nevinný strik. Dobre.